Skončila sa základná časť našej najvyššej futbalovej súťaže. Šport na Jojke sa iba začína. Dobrý večer. Posledné kolo pred nadstavbou prinieslo aj najväčšie slovenské derby. Slovan a Spartak sa tentoraz stretli na tehelnom poli. V základe domácich chýbal Žerson, v tom Trnavsku. Na zisk ligového kola anglickej Premier League uzavrie Turnaj v Austine bez radosti postúpila do semifinále. Zajtrajší program 27. kola anglickej Premier League uzavrie manchesterské derby. Zverencom Erika ten Haga patrí aktuálne 6. pozícia. City patria k favoritom na zisk ligového titulu. Na vedúci Liverpool strácajú 4 body a podľa typerov Tipsportu rolu favorita potvrdia aj v šlágri kola. No, dúfam, že aj my u vás. Dovidenia pri športe na Jojke opäť zajtra.